ľudia, moje meno je Erik a dneska vás vítam u nového videa. Dneska je hra, ktorú som už natáčal, ale je to pokračovanie, volá sa Akinator. Keď túto hru nepoznáte a neviete, o čo v tejto hre ide, tak sa pozrite na prvý diel, to vám vyjde niekde v kartičke, pozrite sa tam to vysvetľujem a takže tak. A my môžeme ísť už hrať. Ako prvého youtubera, čo som si pre ňu prichystal, aby ho uhádol, bude Hogi. Takže ideme na to. A je to prvá otázka. Je váš charakter dievča? Nie, Hogi nie je dievča. Je váš charakter youtuber? Áno, je Hogi youtuber. Natáčal Minecraft videa? Áno, on natáčal Minecraft videa, tak dáme, že yes. Je tu ďalšia otázka. Je váš charakter Angličan? Nie, on je Čech. Je váš charakter z balkánskeho regiónu? Nie. Je váš charakter z Románska? Nie. Je váš charakter z môjho života? Nie je. Je váš charakter z Českej republiky? Áno. Je váš charakter blond? On nie je blond, nemá blond vlasy, ale normálne čierne. Ďalšia otázka. Má tvoj charakter rád zelenú farbu? Asi nie. Je tu ďalšia otázka. Je váš charakter originálny Čech? Áno, je. Je váš charakter Brazílian? On nie je z Brazílian. Ja som povedal, že je už z Česka, prečo sa pýta z Brazílie? Je váš charakter doktor? On nie je doktor, ale youtuber. Má rád tvoj charakter Minecraft? No, natáčal, ale teraz už nenatáča, takže asi nie, lebo nebaví ho to. Ďalšia otázka. Je váš charakter muzikant? Muzikant? Spieval zo slzou, tak dá sa povedať, že je muzikant. Už sa to hľadá, ľudia, uvidíme. Áno, Hogi CZ, správne Akinator. Vyhral, ok? A ideme na ďalšiu postavu. Poslednú postavu som si pri ňou prichystal Barta, tak ideme na to. Je ju charakter gamer, že hráč, on nehrá hry, takže tak. Je váš charakter youtuber? Nie. Váš charakter reálny? No. Má tvoj charakter vlasy? Áno, má. Je tvoj charakter dievča? Nie. Ju charakter adok? Nie. Nie je pes. Je tvoj charakter hovoriť? Keďže ho dabujú, tak asi áno. Yes. Aha, bol váš charakter niekedy v Disney Pictures? On nie je v Disney, takže tak. Má tvoj charakter vnúčata? On ešte nie je starý, je malý, takže tak. You charakter cat? Nie je mačka. Je tu ďalšia otázka. Je tvoj charakter sivý? Nie, on je žltý. Je tvoj charakter brown? Nie je hnedý. Je váš charakter 70 rokov starý? Nie. Je váš charakter biely? Kam teraz sa bude pýtať stále, je fialový takýto farby? Nie. Má váš charakter 4 nohy? Nemá, what the fuck, prečo sa to pýta? Počkaj. Sa to načítava? To čo je? Aká je to rozprávka, tuto nepoznám. Takže ľudia, neuhádol Barta a tuto môžem ukončiť toto video. Takže ľudia, to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, ak chcete pokračovanie z Akinatora, zanechajte na tomto videu like. A ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to bude všetko, dajte like, odberajte náš kanál a čau!